Najkrajšieho kameruješ. Ja som ťa 2 mesiace chystala na to... Pozri sa, táto žubrienka, ako do toho skočí. Hovorím, že v jej veku som mal 3% tuku. Pozri, ja sa zohnem, vám netečne z nosa. Ti to protáhlo nos? Trochu to stará. Máte aj sucháče? Ale teď je na ně teplo. Jo, však iste. Patigala jede. Nebyl, nesmej sa. To jak silonky, keď si dávaš, keď chodíš na transe. Jak to pomôže silonky? To sa šmíka potom. Peter, nabok poď. Peter. Mali sme si nejaký ració doniesť a polácať. Je tam kozly. To babi vedia, že na pančuky sa to lepšie oblieka. Ale nepovedia. Mohli sme si doniesť pančuky. Niekto žlutej či sú? No, takže... Až na taká najtáčia bacikalu. Toto bude volačo. Ne. Aby ti nebolo horko, za chvíľu bude... Ja si pôjdem za chvíľku Sprchu pustiť, ne? do toho naliať studenú vodu. Ale ne. Ešte ne, ešte to není pekný. Ešte nemáme papučky. Nemám papučky. Však máš v nosu. Já se tam narvem. Jináč to nejde. Víš, co je potom největší průser, jak některé obleky mají zip vepředu, některý vzadu. A si to oblečíš Lidi do toho naopak. nalezou a já. A máš to? obráceně. To je jako je to na Se série. to stoukají, jo. A ty to rukami. Mário, ale už ti to ide celkom dobre. Však už som rýchly. Sa to naopak. Som to okuliare a... Musím si oddychnúť. To sa nedá. V pohode, však tá kazeta vid... Pálajúce moc. Bacikala, ktoré sú tvoje? Trénujte, lebo na lodi, ktorá sa húbe, sa to ešte horšie robí. Toto musia A byť nejsou moje. to okuliare, je to maska. Na bazénku jim. Co? Mám mojeho. Ja si to vyhrnem. Hele, měl si zdát ty topánky, ale prvně. A už to nejak nesem. Aby se ti víš nezmáčklo břicho a ten oběd nešel ven. Lignie, pôjdu. Pěkně. Lignie na čom naražu? Na žáru? Na žáru. A to je už detail. Tieto pálničky. Jedna je v rakete a druhá... Veronika má to nachystané. Co moja? No, Bacigala, si posledný. Ja toho bacikalu zabijem. Ja toho Bacigalu zabijem. To som tak zbiera. Taký raketář. Toto keď si dám na seba, to bude volať. Nika na bok. Alebo chod sa postaviť k Gockovi. A to teraz ešte na seba dáte tie fľaše a pôjdete takto v vode? Ne, tu máme vozík. A čo, do vás budem jesť? Ak si položíme, odvezeme. Tá. Ne? Však to je problém dojsť z pláže po ten vozík tam, keď sa ide von. Však som sa po členky boril do toho štaku tam. Máte aj také, že loďou, to je? A teraz ma napadlo aj ten názov, že Lamkra. Alebo jak to je Lamkra? Chlapci, a môžem vám tam odtiahnuť vozík? Špení ještě jeho partner. Môžem vám tam potom odtiahnuť vozík? Môžeš ho otočiť. Ja si teda založím firmu Zelma. O, ďakujem. Perfekt. Zeleniak Mário, Zelma. Pozri, akého máš siláka, on to neví. Ideme si sadkať my teraz? No jasne. Kam ti to mám zaniesť? V vode, počkaj. Kam? Vydrž chvíľočku. Kam, mami? V vode. Vydrž chvíľočku. Počke? V vode.
Kde máš tu masku? No, ale to mám len teraz. Ne, ani teď ne. Teraz sme na suchu. A nikdo nás nefotí, tak si jde dolů. A jak ne? Tam je kamera. Ty pamätaj, že to na fote a sa učeli. Ja to veľmi sa dobre počúvam. No čo, myslíš, že ten vozík nás unesel mi dosť, ty vole? Nevím, Ja som čakal toto. málo výstava. Tak, já ti budu připravit a... No, aby jsme to zvládli, my Ste pluli? No. Ale ne. No, raz nazad a vypárili. A prečo tie sliny akože... Nevím, ono to pak nemůžu.